Môžete si brať. Dobrý deň. Starý deň. Starý deň. Starý deň. Dobrý deň. Starý deň. Dobrý deň. Starý deň. Teraz si odcvičíme chvíličko. Máme všetci podložky? Áno. Postavíme sa rovno. Nadýchneme sa. Ale přechod von. Alexejko. Dobre. Nádych. Nádych. A pomaličky. Nádych. Pomaličky. Posledný krát. Nádych. Teraz si precvičíme ruky. Doteraz sme chrbticu precvičovali. A pekne dýchame pri tom najprv zápestie. Predlaktie. A celé ruky. Hanka, trošku. No to. Aby si nenarazila. Keď nemáš miesto, môže sa posunúť trošku. Dobre. Dobre, teraz na opačnú stranu. Nápestie. Predlaktie. Dozadu. A pri tom dýchame. A dozadu. Dýchame. Úklon. Vpravo.
A tak mu nakúklo do okienka a poslal mu svoje vnúčiky. Máme pritom, keď si roztiahnem trošky, keď nadýchneme si sa. No ale čarodejník slniečko odohnal, slniečko mu zamávalo. Tiež vysané. Jedného dňa bol taký smutný, že zavolal k sebe každého, koho uvidel. Možno aj tak. Máš dobrý nápad. No, takže upadíme. Nádych, upadíme. Pekného motýlika, ktorý mu priletel na takúto čarovnú kočku. Dýchame do štekom a vydychujeme.
nejaký pevný bod. Dobre? No? No, treba. Výborný nápad. No ale čarodejník, keď už takto dobre začaroval a potom sa rozveselil, už mu bolo hneď lepšie, takže potom si išiel kúpiť do obchodu špagety. Ale špagety sú v obchode tvrdé. Stvrdneme ako špageta. A potom ich musel dať do horúcej vody a pomaly špagety mekli. Potom si ich namotal na vidličku a tam do úst. Ale ešte tu tam zostali špagety a tie sa takto trepotali. Na tom tajniere. A pomaličky sa pomilujú špagetky a premieňa sa čarodejník na veselého, ale unaveného a tak si musí oddychnúť. Dlane si dá hore smerom, nohy od seba a oddychujeme. Ja sa budem pozerať. Čarodejník zatvorí oči a snívajú sa mu po jeho čarodejných a o zvieratkách, ktoré si čaroval. Ale spolu seba nožičky a potom si išiel na vysokú horu pozrieť okolie. A tam bol takýto jeden strom. Môžete? No? Dobre. Super. Ja som si ešte nenašla. No dobre. Dobre, ale keď budete rozprávať, tak neviete sa sústrediť, tak musíte aj dýchať. Nosom dýchajte. Super. Dobre, ale nedýcháš, keď rozprávaš. Dobre, to je ono. Teraz sa dýcháme ešte. Spoj ich a daj ich srdiečku. Pozri teraz vidličku. Ucti si aj zemičku. Chvíľu takto zotrvaj. Na hlavu si ruky daj. Potom ich tam spoj. Teraz ich daj srdiečku. Pozdrav pošli k slniečku a zvolaj hoja, hoj! Hoja, hoj! A teraz na druhú stranu. Či to ukážeme.
sa to nepodarí presne, že? No, Alex, pozeraj na mňa, prosím. To neviem, či nehádeš, alebo niečomu inému. No a teraz si skúsime trošku pomasírovať chrbátik. A celú noc len prší a prší. Kedy ten dážď prestane, sotva niekto tuší. Teraz vonku prší iba máličko. Z neba na nás vykupuje zlaté slniečko. Keď sa jeho svetlo stretne s dažďovými kvapkami, vytvorí sa krásna dúha nad obzorom nad nami. Pohľad na ňu utišuje všetko naše trápenie. Srdiečko sa zatrepoce, je to dúha pre šťastie. Robíme srdiečko. Poďakujeme sa kamarátovi. Niekto tuší. Teraz vonku prší iba máličko. Z neba na nás vykupuje zlaté slniečko. Keď sa jeho svetlo stretne s dažďovými kvapkami, vytvorí sa krásna dúha nad obzorom nad nami. Pohľad na ňu utišuje všetko naše trápenie. Srdiečko sa zatrepoce. Je to dúha pre šťastie. Výmena. Takto sa dajú, takto letia vtáci, takto sa dajú, takto pijú vodičku, hore kúkajú. Takto pijú vodičku, hore kúkajú. Takto skáču vrabce, zrnko zokajú. Takto skáču vrabce, zrnko zokajú. Takto pijú vodičku, hore kúkajú. Takto pijú vodičku, hore kúkajú. A bola taká veselá, že si takto robila s vodičkami. A ja nemám nič v bruchu. No však to je správne. Pri cvičení treba mať niečo v bruchu? Nie. No. Ja som mal. No za chvíľu dostanete za odmenu. Raňajky. Dobre? No a viete, kto sa ešte posiel na tých vtáčikoch? Zajačik. No, takto si klakneme si. Počkaj. No, trošku sa posúňte. A teraz budete mať za odmenu raňajky. Zájemkou si nastúpili. A pekne Čo sa vám páčilo na cvičení? Všetko. Ktorý cvik bol najlepší? Ja viem, bocia.
Strom. Úplne všetko. Úplne všetko. Tak, to je super. Tak si zatlieskaj, najbližšie. Jedlo.